zázračná brindza. Musíme okamžitě sehnat nějakýho berana. Došla nám brindza. Zaminula. Teď já už fakt musím na záchod. Ak rodina nechce stratiť kontakt s Braňom... To bol jeho istá. Bol. Už nie je. Musia získať novú. Ale pokoj, pokoj, veď sa dočkáš. Určite sa tady vašemu Beranovi bude líbiť. Nepoložím! Niečo také som v živote nevidel. Hrobári. V sobotu o 22.10 na Jojke.